Väčšinou chodia ľudia, keď už horí. Ja nemám klientov, ktorí toto riešia prevenčne. To je strašne mizivé percento. Regulácia nervového sústavu nie je o tom, že my ideme emócie potláčať. My ich ideme spracovať, ale zdravším, spoločensky priateľnejším spôsobom. Mám preťaženú nervovú sústavu, to znamená, že ty už nevieš príjmať podnety zvonku, ty sa už vypínaš. Poznám veľa ľudí, ktorí keď majú problém so spánkom, im stačí zmeniť aj zariadenie spálne, alebo naozaj sa držať nejakých takýchto jednoduchých rád a ten spánok sa zlepší. Musí to byť trošku namáhavé, ale musím to aj stelesniť. To znamená, že prídem na to pódiu a niečo urobím. Jedine tá skúsenosť mi vie prepísať tento starý zážitok. Od pohybu cez spánok, cez to, ako tráviš voľný čas, cez to, ako sa správaš k druhým, tak sa naozaj vie zmeniť veľmi veľa vecí v tvojom živote, keď si zreguluješ nervovú sústavu, pretože ono je to celé prepojené. Vítejte u dalšího dílu Progress Talk. Mým hostem je dnes Lenka Madudová a bavíme se o nervové soustavě jako o základu našeho fungování, stresu, emocí, výkonu i vztahu k sobě. Dotýkáme se témat bloudivého nervu, empatie, traumatu i praktických způsobů, jak s tělem pracovat. Dostaneme se i k myšlence nervového fitka, tedy k tomu, proč je potřeba nervovou soustavu nejen chápat, ale pravidelně trénovat. Než se pustíme do samotného dílu, budu rád, když dáte odběr tomuto kanálu. Díky tomu můžeme pokračovat s natáčením těch nejhodnotnějších dílů Progress Talk v plné délce a zadarmo. Přeji příjemný poslech. Hlavním partnerem podcastu je Neohack. Jak se vlastně díváš obecně na nervovou soustavu jako na základ prostě vlastně všeho, když to takhle řeknu, jako základ emocí, prožívání a tak dále? Nebolo to tak vždy. Tá nervová sústava bola taká záhadná vec pre mňa vždy. A ja som veľa rokov fungovala na tom, keďže som psychológ, nás učili veľa robiť s hlavou, s tým mindsetom, s tým, ako ovplyvniť tou hlavou celý svoj život, správanie, emócie a tak ďalej. A v jednom bode som zistila, že nejak to úplne na 100% nefunguje. Mne, ľuďom okolo, mojim klientom. A potom som zistila prečo. A to bolo preto, lebo sme obišli tú dôležitú časť toho celého, čo je to telo, v ktorom teda leží tá nervová sústava. A nervová sústava je len jeden dielik, cez ktorý sa dá akoby dostať do toho tela. Čiže s ním začať nejako pracovať. A to bol taký veľký aha moment pre mňa vtedy, že bože, roky tu robíme niečo s tými múdrymi hlavami, ale ako si to nevieme stelesniť v tom živote. A vlastne ako prišlo vlastne aj k nám, že somatická psychológia, práca s telom, tak všetky tieto poznatky vyšli na povrch a hovorím si, že toto je presne ten chýbajúci puclík v tej práci s tými ľuďmi, ktorý som aj ja ako psychologička obchádzala roky. A keď som si to vyskúšala vlastne na sebe, tak potom som zistila, že wow, toto bol veľmi dôležitý, ten puclík, ktorý tam svietil, bol v strede toho obrázku, nejak sme ho obchádzali a až potom sa tie veci, na ktorých človek pracuje, reálne aj pretavili do toho života, že už neboli to len nejaké myšlienky, nejaké sny, nejaké túžby a tak ďalej. Takže pre mňa je tá nervová sústava naozaj taká dráha, nechcem povedať, že informačná dráha v našom tele, hej, je to informačná dráha, ktorá je dobré, keď nám funguje správně. A jak říkáš, tak už se to tady nějakým způsobem docela prosazuje. Asi na Československu jako ne zatím tolik, ale třeba Gábor Mate a tyhle ty jako lidi už to hodně prosazujou. Já doufám, že mi tomu dopomůžem taky. Presne tak, o to se snažím aj ja. A vlastně, co bys řekla, dá se takhle jednoduše říct, co lidi ještě na tom tolik nechápou nebo třeba nejvíc podceňujou? Čeho si všímáš? Myslím si, že ľudia majú možno, neviem, ja už som príliš ponorená, ale stále sa mi zdá, že majú málo informácií o tom, lebo v zahraničí to už fičí roky. Takže to tam funguje. Ja tiež som k tomu prišla v rámci nejakého austrálskeho kurzu, ktorý bol o práci s nervovou sústavou, do ktorého som sa zapojila, mysliac si, že
idem sa naučiť novú techniku pre klientov. Ale v tej dobe som zistila, že nie. Ja sa idem dať najskôr dokopy, ja si idem zregulovať tú moju nervovú sústavu a vyliečiť ju, pretože naozaj ten chronický stres, ktorý človek žije, sa môže uložiť v tom tele a my už o tom ani nevieme. My už nejako reagujeme, žijeme si tie stlačené životy v takej tenzii, v takom tlaku a myslíme si, že to sme my, až kým prídeme medzi ostatných ľudí, ktorí mali pocit, že to asi nebude ono a spoločne sa naučíme, že vlastne dá sa z toho ako keby vymámiť a napraviť sa tú nervovú sústavu a ten život začať prežívať viac naplno. Když půjdeme úplně do konkrétna, do té nervové soustavy, tak jakou roli hraje ten bloudivý nerv, ať je to třeba v regulaci toho i srdečního tepu, mám pocit, jakože hraje tam velkou roli, tak jenom abyste to vysvětlila. Áno. Blúdivý nerv je v podstate taký najdlhší nerv, ktorý máme v tele. On začína tam, ako sa lebka spája s krkom, prechádza tvárovou oblasťou a zasahuje všetky dôležité orgány v tele. Čiže on informuje náš mozog o tom, čo sa v tom tele deje. No a také najnovšie zistenie, ktoré tam je, že 20% informácií po tomto blúdivom nerve prechádza z mozgu do tela a 80% z tela do mozgu. A čo to znamená? Znamená to, že keď sme si dlho mysleli, že ako my hlavou vieme všetko ovládnuť, ako vieme riadiť naše telo, som zdravá, mám energiu dnes prežiť deň, tak vlastne sa zistilo v rámci neurovedy, že to funguje inak, že ja viem poslať cez telo vlastne signál do môjho mozgu o tom, že som v bezpečí, že sú veci v poriadku, že nemusím stresovať. A toto je taký veľký, by som to nazvala game changer v tomto celom, že vlastne my sme to telo obchádzali ako iba takú nejakú riadiacu jednotku, ako keď tvojmu vedomiu dá niekto iba to autíčko, že tu si pošoferuj v tomto živote, ale nikto nás nenaučil vymeniť olej, prezuť pneumatiky a tak ďalej. A vlastne tá nervová sústava je veľká súčasť tohto servisu, by som to nazvala, aby tie veci v našom živote fungovali. Takže příkladově, když jsem hodně ve stresu a buší mi srdce, mám stažený břicho, tak místo toho, abych si říkal nějaký affirmations v zrcadle, že je všechno v pořádku, tak třeba se zasoustředím na dech, abych to prodejchal. Presne a tím, tak. Že sa mi sklidní to telo, tak hlava pochopí, že ja som v pohode. Presne tak. Čiže ja cez telo viem dať signál mozgu, že som v bezpečí. Rôznymi technikami, ty si spomenul dých, je tam veľa ale takých rôznych masáží, rôznych bodov na tele. Napríklad aj takých, kadiaľ ten blúdivý nerv prechádza, lebo on prechádza aj cez našu tvár. Takže my keď zasiahneme nejaké body na tvári, napríklad tuto máme taký jeden, na sánke, pomasírujeme si, hneď sa uvoľňujeme. Uši, sú tiež taký jeden bod, že keď si poťaháme uši smerom dohora alebo spravíme takú masáž, tiež sa vieme ukľudniť. Takže takýmto spôsobom aj tým dýchom, aj nejakou pozornosťou, možno na, nazvem to, vonkajšie podnety, lebo čo sa deje, keď sme v strese a v panike, tak sa zaciklíme v našej hlave. Takže to, čo sa odporúča robiť, je previesť tú pozornosť do vonka. Navnímať si, že sedím na stoličke, že sa mi zádok, kríže dotýkajú stoličky, pošúchať si nohami po zemi, tu je nejaký stôl, pozrieť sa na tie predmety, možno si ich pomenovať v hlave. Všetko toto sú techniky, ktoré nám pomôžu sa cez telo ukľudniť. V prípade, ak nám nefungujú presne tieto, už som v pohode, už nestresujem, čo neviem ako ty, ale väčšinou akože oni fungujú na pár percent, podľa toho, v akom veľkom strese naozaj sme. Jasně. Tady třeba, dejme tomu, že je to jako lehce rozpoznatelný, nebo třeba když řeknu, že se často naštvávám, tak prostě vím, že mám nějak tu nervovou soustavu rozhozenou, ale třeba ty si i zmínila, že když jsi byla na tom kurzu, tak si jako nevěděla vlastně ani s čím tam jdeš. Jak vlastně my můžeme poznat na sobě, že jí máme teda rozhozenou tú nervovú sústavu? Áno. No, ja som šípila, že to bude niečo pre mňa, dám príklad na sebe, lebo ja som robila sedenia terapie s ľuďmi. Prestala som v istom bode počúvať klientov. Že som si všimla, že tam sedím a že mi ušlo posledných 10 minút, čo sa hovorilo, čo nie je veľmi ideálne, keď sa týmto živíš. A hovorím si, že fúha, že tak niečo nebude v poriadku. A na kurze som sa dozvedela, že to je preto, lebo ja sama mám
preťaženú nervovú sústavu. To znamená, že ty už nevieš príjmať podnety zvonku, ty sa už vypínaš. Ty si v takzvanom tom stave shutdown, čiže takého toho vypnutia sa, kedy potom sa uvedomí, že aha, bože, veď ja tu nie som. Čiže to bol môj príznak, na ktorom som si to ja všimla, okrem rôznych iných, o ktorých si môžeme povedať. Oni sa delia na také, by som povedala, že fyzické a nejaké veci, čo si vieme všimnúť v správaní alebo v našej emocionalite. Medzi tie fyzické patrí napríklad, že nevieme spať, že sa v noci budíme, že máme problémy s trávením. Veľa autoimunitných ochorení v dnešnom svete sú vlastne podmienené tou dysregulovanou, čiže rozhádzanou nervovou sústavou. Taktiež rôzne alergie, intolerancie na jedlo, ktoré vzniknú z ničoho nič po nejakej epizódke chronického stresu. Rôzne záškuby nervov, to všetci poznáme, tik v oku, ruky sa mi trasú, v hrdle mi vyschne, sťahuje mi žalúdok. A ak sú to už naozaj dlho pretrvávajúce symptómy, tak treba spozornieť. Že to nie je len, že deje sa mi to týždeň, ten tik v oku. Tak to je napríklad, čo sa deje na tej fyzickej úrovni, ale taktiež problémy s trávením. Veľa ľudí má vždy, keď som v strese, stiahne mi žalúdok, musím ísť na vecko a tak ďalej. Rôzne tie SIBO a takéto ochorenia. A na tej druhej strane, na tej emocionalite alebo na tom správaní, si to vieme všimnúť napríklad, keď sme ziritovaní často, alebo výbušní. Nemáme už nervy na rodinu, kolegov, blízkych, partnera. Taktiež, keď sa napríklad už vypíname a sme doma, zatvárame sa, nechceme sa socializovať, úzkosti, rôzne paniky, že idem vystupovať niekde, alebo šéf mi povie, nech niečo na meetingu poviem. Ja sa tam vyklepem úplne. Takže sú to rôzne také prejavy, kde vieme ako keby spozornieť, že niečo nie je v poriadku. A nemusíme teraz hneď panikáriť, že bože, čo sa stalo so mnou. Tam sa stačí pozrieť na tú nervovú sústavu, poznať nejaké techniky, ktoré mi to pomôžu zregulovať. A ja na konci dňa uvidím, pretože mám klientov, ktorí chodia s rôznymi symptómami ku mne a ja hovorím, poďme najskôr si zregulovať nervovú sústavu. Tie symptómy, ktoré majú dočinenia s tou nervovou sústavou, oni vymiznú a ostanú len tie, ktoré vlastne ti ostávajú, aby si išiel riešiť s lekárom. Hej. A ono je to vždy taká zábavná hra sám so sebou, že človek vidí, že čo mu odišlo z tých symptómov a čo ešte možno pretrváva a nemusí mať dočinenia s tou nervovou sústavou, lebo teraz nechcem to hádzať, že všetko, čo nám je, tak je to hneď spojené s nervovou sústavou, ale je to taký, v podstate viem to sám doma si vyskúšať, že čo mi ostane z tých symptómov. Ak mi niečo ostane, pretože ono je to veľmi poprepájané. Ja keď neviem spať, tak už som cez deň ziritovaný, už mám rozhádzaný hormonálny systém, už mi zle trávi. Väčšinou je to také klpko, nabaľujúce sa. Krátká vsuvka o partnerovi podcastu Neohack. Já sám sportuju, takže si dávám pozor na výkon a regeneraci a můžu doporučit tyto produkty. Používám Hydrofuel na hydrataci a energii při tréninku, Magnezing pro správnou funkci svalů a nervové soustavy a kreatin pro sílu a růst svalové hmoty. Vy, jako posluchači Progress-Talku, máte 15% slevu s promokódem Progress-Talk na všechny produkty. Více informací najdete v popisku videa. A ty jsi zmínila tam, že prostě ať jsi zmínila jakýkoliv příklad, že jsem třeba rychle iritovaný, takže bych měl zvýšit pozornost. To si myslela tím stylem, že bych měl zvýšit pozornost, jako víc si toho všímat, nebo i vyloženě, dejme tomu, že to je nějaká technika, jako být víc bdělej, že jenom si toho všimnu a jako udělám ten opak, jestli to dává smysl. No, udelám ten opak veľmi nefunguje v tomto prípade. Ono to funguje tak, že zvýšiť pozornosť, napríklad keď mi to už ľudia začnú hovoriť. Lenka, počuj, nejaká si na ihlách, ukľudni sa, nestresuj toľko. Toto sú veci, keď mi človek a moje okolie už začnú hovoriť, tak som taká, že aha, dobre. Možno som si to ja sama nevšimla, že som ziritovaná, povedia mi to blízky. Level 2 je, že už mám mieru seba uvedomenia na takom leveli, že si to sama všimnem.
že podnety, ktoré kedysi mi nerobili problém, dneska vyzerajú ako, že z toho urobím, nafúknem scenár katastrofický, pritom nič sa nedieje. Takže spozornieť je len v tom zmysle, že napríklad aj my, keď pracujeme s tou nervovou sústavou, my budujeme vzťah s našim telom. Lebo to, čo sa deje dôsledkom nášho života, je, že my sa odpájame od tela po nejakých zlých alebo traumatických skúsenostiach. Čo je ten sebaobranný mechanizmus. Aby sme to prežili, tak sa odpojíme. Čo sa ale deje potom, je, že my už to telo necítime. Čo sa niekedy stáva, že prídu klienti, ktorí necítia ani také tie základné veci, ako potrebujem sa najesť, potrebujem sa napiť. Už 6 hodín ťukám si do kompu a nebol som na vecku. A toto je napríklad akože už taký hrôzostrašnejší alebo strašidelnejší level toho odpojenia sa od tela, ale je to normálne a deje sa to ľuďom a dá sa to napraviť. OK. No to je zajímavý fenomén, který vím, že jsi taky zmínila, že my třeba se, dejme tomu, často iritujeme a nechceme tu hlavu poslouchat, takže se nám to může projevit tady ve workoholismu nebo presne. V perfekcionismu. Presne, a povedal si 2 kľúčové slova. Workoholizmus, perfekcionizmus. Kedysi napríklad ľudia, čo robia výbery kandidátov do firiem, každý šéfino by chcel mať workoholikov v svojom tíme, lenže ono je to iba prejav dysregulovanej nervovej sústavy. Takže treba spozornieť presne aj vtedy, keď mám túto charakteristiku, považujem ju za nejakú moju brutálnu cnosť, hej, že idem ju predávať tomuto pracovnému trhu. Treba sa pozrieť, že čo iné ešte popri tom mám. Viem vôbec oddychovať, vnímam, že oddych mi je treba, alebo ma jedného dňa zastaví to telo tak, že ráno sa nebudem vedieť postaviť z postele. No, zajímavý. Jako, dejme tomu, že už jsme v té úrovni 2, že mi to neřekneš ty, ale já si to sám uvědomím, že jsem naštvanej a zabrzdím se těsně před tím, než se naštvu. Já vnímám na sobě, že můžu jít fakt 2 směrama. Že si řeknu, je to blbost, fakt to za to nestojí a pustím to. A nebo se sice nenaštvu, ale nevím, jestli je to úplně dobrá metoda a to je, že to fakt jako potlačím. Že jsem jako, nenaštvu se, ale stejně něco ve mně je, že mě to štve. A to taky nevím, jestli je vlastně dobrý východisko. Vieš čo, téma hnev bola jedna z mojich obľúbených, lebo som s ňou sama ja pracovala dlho v mojom živote. A to nenaštvem sa, ono funguje mentálne, lebo my mentálne seba vieme pokrútiť do čohokoľvek. Hlavne, keď na sebe pracujeme. Ale otázne je, čo sa stane v tele s tou emóciou hnevu, keď ja jej nedám priestor. Lebo keď sa naštvem, tak ona sa posunie. Ja ju vykričím, ja sa vynadávam, hej, ja budem pľuť z okna, proste, hej, to je jedno, ale vyjde von. A keď to neurobíme, kde ostane? My si to proste niekam kopíme v tom teličku, potlačame sa, až jedného dňa vypeníme na nejakej úplnej absurdnosti domácej, že neutrel si prach, alebo niečo podobné. A je to len spojené s tým, že my sme si už veľa nahromadili, ten pohár je plný a potrebuje sa niekam vyliať. Čiže, čo by bolo správne urobiť? Uvedomím si, že tá emócia prichádza. Nechcem vrieskať na môjho kolegu, partnera, deti. Urobím niečo iné, čo tú emóciu dá z tela von. A to sú presne tie somatické telesné cviky, ktoré viem urobiť, aby tá emócia vošla von, nezasekla sa tam niekde v strede toho prejavu. Čiže chcem, aby ľudia vedeli, že regulácia nervového sústavu nie je o tom, že my ideme emócie potláčať. My ich ideme spracovať, ale nazvem to zdravším, spoločensky priateľnejším spôsobom. Takže príklad hnevu je, že sa vyskáčem. Hej? Alebo si doma zoberiem vankúš, nejaký, čo nájdem na sedačke a zo párkrát ho hodím o zem. A týmto spôsobom vlastne tá emócia prebehne bez toho, aby ja som si ju niekde nahromadila. Alebo aby som začala mať také voči niekomu. No tak som ti to nepovedala, tak teraz sa budem tu ja na tajňaša, hej, jasne. Paprdiť, aby
proste pre dobro domácnosti, no, som to potlačila. A to tiež nie je dobré. A mám veľa klientov, čo to robia, lebo my sme boli učení tie emócie neukazovať. Nepláč, nehodí sa to, nereu, nekrič teraz sme na návšteve. Čiže nás to ako keby aj učili od malička, len čo nás nikto nenaučil ani v tej škole je, a kam tú emóciu potom dám. Ako ju zdravo dám z toho tela von, aby ma tam negniavila ešte ďalšiu dekádu. No, to jsem rád, že ho takhle zmiňuješ, protože přesně toho si všímám, no, že jako to nezmizí, to někde prostě pořád ve mně je, naakumuluje se to a pak mi jenom upadne mobil a ten vztek, co jsem nevyřešil před týdnem, jde ven, že jo. Přesně tak. Takže je to už jsem zmiňovala podle mě na začátku, že prostě někam se to ty traumata i obecně, nejenom ty emoce prostě ukládají a někde je máme. Ono sa to aj volá, že implicitná pamäť tela, to je taká ako keby bunková pamäť tela. Môžeme si to ukázať na príklade, išla som prednášať na nejakú konferenciu, zabudla som, o čom hovorím, lebo to stres zvykne robiť. Bol to strašný trapas, ľudia ma tam vyhúčali, hej. A toto si zapamätám, tento zážitok. Nie ja v hlave ako Lenka, lebo ja sa viem presvedčiť, že na budúce to bude lepšie, na budúce sa lepšie pripravím, budem mať papierik a tak ďalej, ale moje telo si to pamätá. A čo sa stane druhýkrát, keď sa o to budem snažiť? No, prídem na to pódium a už moje telo robí ten stres. Už tie známky toho, že bože, pamätáš minule, aký to bol trapas? A už mi začne sťahovať hrdlo, už mám sucho, už sa mi klepe ruka, už sa mi potí ruka s mikrofónikom a deje sa toto. Ale my vieme aj tieto ako keby staré zranenia, vzorce prepísať tým, že ako keby zregulujeme tú nervovú sústavu. A nie spôsobom, že my sa budeme vrácať do tej situácie a nazvem to retraumatizovať sa a hovoriť o tom, ale tou prácou na tele. Čiže ako si zregulujem nervovú sústavu, aby som prišla na to, povedzme, pódium úplne v kľude. Chápu, a to byla moje právě jako další otázka, ta retraumatizace. Jak já teda, když jsem se vystresoval poprvé na tom pódiu, z toho, že budu přednášet před lidma a něco se mi tam stalo trapného, tak jak já tu další přednášku mám zvládnout tak, aniž bych se nedostal do té jako situace? Keď si človek zreguluje tú nervovú sústavu, čiže viem techniky, ktorými si viem nabudiť bezpečie v tele, mám väčšiu šancu prekonať ten strach z toho, že to dopadne takisto. Lebo ono to je o tom, že ja sa musím dať znovu do tej situácie, pretože my sa učíme cez skúsenosti. Jasne. Čiže ja musím prepísať túto starú skúsenosť novou, kde už to nebude trapas, kde mi budú tlieskať na konci, kde to bude fajn. A opakovanou skúsenosťou sa ja k tomu dostanem. Nemusím sa ale vystavovať veľkým podnetom, lebo pre mozog môže to byť stres. Je to oveľa menší stres, keď máme zregulovanú tú nervovú sústavu, ale stále je to stres. Čiže ja si to môžem nacvičiť na pár známych, ktorých si pozvem domov na gaučík. Potom v inom nejakom settingu, že napríklad nie hneď prídem na konferenciu pre 1500 ľudí prednášať, ale malými krokmi ja učím svoj mozog, že je to možné a vlastne som úspešná v tom, že nestal sa ten trapas. A vlastne takýmito to je aj ako keď sa snažíme urobiť zmenu, z toho neurovedeckého hľadiska. My potrebujeme mozgu dávať malé úlohy, ktoré sú splniteľné. Predsa v nich musím mať trošku akože, ako sa to povie, taký, že musí to byť trošku namáhavé, ale musím to aj stelesniť. To znamená, že prídem na to pódiu a niečo urobím. Jedine tá skúsenosť mi vie prepísať tento starý zážitok. To je hezká myšlenka, to je dobrý. Jako vlastně musíme zažívat ten úspěch, tak, abychom se přesvědčili o tom, že to zvládneme a eventuálně to dáme. A to platí vo všetkom, či už to boli vzťahy, ktoré mi nevyšli. Lebo veľa ľudí má pocit, že mám nevydarený vzťah a ja teraz z neho idem liečiť. A to je fajn. Ľudia potrebujú oddych, potrebujú mať čas a priestor pre seba. Ale čo sa zvykne stať je, že ja sa cítim ako vyliečený, vyzenovaný guru z jaskinky. Prídem opäť medzi ľudí,
mám zase ten blízky, napríklad partnerský vzťah, ktorý mi zase triggeruje tie všetky isté veci, ktoré ja som si myslela, že mám spracované. A myslela som si to iba preto, lebo to nebol podnet, keď som bola sama. Čiže nemal mi kto stláčať tie gombičky. A vlastne ten level toho, ako ja som na sebe zapracovala, ja viem vidieť hlavne v tých vzťahoch. Hlavne v tom, ako sa správam. A ten vzťah nový, ktorý napríklad sa ľuďom stane po nejakom toxickom, traumatizujúcejšom alebo nie veľmi vydarenom vzťahu, je taký, že je to pokus omyl. To znamená, stretnem partnera, ktorý je napríklad bezpečný už pre mňa a ja sa musím znovu naučiť, čiže opäť dávam signál a impuls môjmu mozgu, telu, že je to OK, som v bezpečí. A týmto prepíšem tú skúsenosť. Neviem to prepísať sama doma, lebo nemám tie podnety na to. Doplňky stravy Neohack nejsou jen o sportu. Pokud chcete být zdravější a mít silnou imunitu, tak probiotikum Immunopro Plus, Immunocore a Omega-3 jsou produkty přímo pro vás. Vy, jako posluchači Progress Talku, máte 15% slevu na všechny produkty Neohack s promokódem Progress Talk. Více informací najdete v popisku videa. A to je jako ta skvělá optika, kterou jsem tady řešil s jedním už párovým terapeutem, když beru jako vztahy obecně, jako partnerský, ty nejbližší lidi, že tam je ten prostě potenciál k tomu, že oni jsou schopní triggerovat ty úplně nejvíc slabý místa v nás. A tak, když to berem, nejde to asi vždycky, ale prostě je to taky nějaký potenciál k tomu seberozvoji. Presne tak, ja to vnímam tiež takisto, ale to je vo všetkom, aj keď napríklad zamestnanie, hej, zoberme si, že teraz som doma na sabatikále, je mi výborne. Nastúpim do novej roboty, ktorá zdanlivo si myslím, že bude menej stresujúca a tam sa ukáže, ako veľmi som si ja zregulovala tú nervovú sústavu. Ako veľmi som ja navýšila kapacitu alebo toleranciu na tie nové stresové podnety. Vždy sa to ukáže až v tej praxi. A to je tá sranda na tom, lebo potom si človek vie tak sám na sebe odmerať, že no dobre, túto sme to už zvládli Lenka, ale teraz máme ešte XY, Z, na ktorých vieme popracovať. Ale přece jenom bych řekl, že když nám je třeba samotným dobře a máme se rádi, dejme tomu, že to je ten základ, tak že to by měla být jako většinová část toho jako našeho života, abychom byli v pohodě, abychom potom nebyli 90% času jenom v těch jako vypjatých situacích. Presne tak. A ono, napríklad aj regulácia nervovej sústavy, keď človek si prešiel nejakou ťažkou životnou situáciou, sa extrémne dobre robí samému. Pretože funguje niečo ako neurocepcia, čo je v podstate podvedomé čítanie, skenovanie svojho prostredia. Čiže ty, ak sa chceš dať dokopy, keď žiješ napríklad v jednej domácnosti s niekým, kto je vyhorený alebo chronicky permanentne v strese alebo prežíva nejakú ťažkú životnú situáciu, robí sa ti to oveľa ťažšie. Pretože ten stres je nákazlivý aj cez mikromimiku, aj neurochemicky, normálne, že cez pot, hej, sa človek vie nakaziť. Aj tým, ako tráviš ten čas s tou osobou, ty si bol v pohode, ale zrazu máš pocit, že aj mne nejako ten žalúdok začína točiť, hej. Začínam aj ja mať také stuhnuté trapézy, začínam zle spávať. A je to preto, lebo my sme sociálne bytosti, ktoré majú byť spolu, hej. A tak, ako sa vieme pozitívne ovplyvniť, čiže koregulácia je tiež taký pojem, čo by sme si mohli spomenúť, to je, keď sa viem zregulovať svoju nervovú sústavu prostredníctvom druhého človeka. To znamená, že keď mne je zle, viem zavolať kamošovi a už len ten telefonát spraví to, že ja som viac v pohode. Ale takisto to funguje, keď mne je dobre, zavolá mi kamarát, ktorému sa niečo zle stalo. My si síce vymeníme, milý nejaký small talk a tak ďalej, ale vymeníme si aj to, ako sa kto cíti. Čiže napríklad naozaj, keď žijeme s tou osobou v jednej domácnosti, kde to je teraz ťažšie, treba si dávať extrémny pozor na to, že ja mám tie techniky, ktorými viem regulovať ten svoj nervový systém, aby ma po prípade to spolužitie nestiahlo taktiež dole. To je taká vec, o ktorej málo ľudí hovorí a si uvedomuje. Ale ja si myslím, že každý
poslucháč, čo možno zažil to, že jednému z partnerov sa začalo v živote niečo diať a kaziť, tak to malo priamy efekt aj na toho druhého. A vtedy je dôležité mať sám za seba ten kufrík, no ja to volám, že kufrík takých zručností, hej, ako keď máme šrobováčik, kladivko, aby sme vedeli, ako sa postarať o ten svoj nervový systém, aby sme ho potom ďalej aj naprieč tou rodinou ako keby nešírili. Okay. A deti. Deti sú špongie. Deti vždy všetko nasajú. Napríklad deti jednak jednej preberajú to, ako sa rodič správa v stresovej situácii. Takže my ako dospeláci, keď zistíme, že v strese som úplne rovnaká ako moja mamka, no nemám sa čo diviť, lebo som v tom vyrastala. Ale ja chcem len povedať, že nie je to nemenné. My vieme tú stresovú reakciu upraviť práve tou prácou na nervovej sústave. OK. A vlastně i na druhou stranu, když partner má nějaký těžší období, tak my tím, že budeme sami v klidu, tak to bude tak, možná nakažlivý zpátky presne. Na něj, že ho tím jako můžeme vyléčit, nebo tak. Nevím, jaký je správný pojem. Skvělý, no, na to jsem se taky chtěl doptat, na to už mi dopověděla, že vlastně ten stres je teda prostě nakažlivý. To mi přijde neskutečná myšlenka. To sú ako také dosť pomerne nové výskumy ohľadne aj toho, že je to neurochemicky cez ten pot. To je síla, a ja to zvyknem hovoriť aj ľuďom, lebo chodím prednášať do firiem, že keď je kolektív, hej, kde je napríklad nejaký tím je extrémne vystresovaný. Hej, a človek príde do tohto tímu a on sa cítil v pohode, ale zrazu chodí domov s takou gučou v žalúdku, s takým stiahnutým hrdlom, pokazané trávenie, divný spánok a tak ďalej, tak treba sa pozrieť, že ono je to aj o tom, kde ja trávim ten čas. V akom prostredí. Moji klienti mi zvyknú hovoriť, no super Lenka, nauč ma nejaké techniky, ja si navýšim toleranciu na stres a žijeme ten istý život, čo predtým. Lenže to už sa nedá. Po zregulovaní nervovej sústavy sa deje to, že človek zmení a prehodnotí veľa vecí, ktoré robí. S kým trávi čas? Kto je ten partner aj doma? Veľakrát sa to deje, akože, hej, že človeku sa tak ako keby rozjasní, hej, po tej regulácii nervovej sústavy. Ako trávim môj voľný čas? Akú mám prácu? Koľko naozaj chcem, potrebujem, môžem robiť? A tak ďalej. Toto sú veci, ktoré my sme možno predtým nebrali vôbec do úvahy. Žili sme tie životy, hej, naše teličko nám dalo vedieť, že to nie je optimálne pre nás, ale vieš, akí sú ľudia chodia až keď horí, takže veľakrát ja nemám klientov, ktorí toto riešia prevenčne. To je strašne mizivé percento ľudí, ktorí si povedia, že počul som, že existuje nejaká nervová sústava a dá sa o ňu starať a chcem preventívne akože sa pripraviť na niečo. Ono je to fajn, keď sú takí ľudia, ale väčšinou chodia ľudia, keď už horí. Vtedy je to už veľmi ťažké aj sa dostať k tej regulácii nervovej sústavy, lebo je to nejaká práca na sebe, ľudia očakávajú rýchle výsledky a ja možno len poviem ešte, lebo je to dôležitá informácia. V rámci každodennej práce s nervovou sústavou je to 6 až 8 týždňov každý deň. Človek potrebuje cielene s tým pracovať, aby sme si tú nervovú sústavu uzdravili, čiže zregulovali ju. No a 6 až 8 týždňov je nejaká časová jednotka, ktorú tomu musíme venovať. Nie je to, že hodina denne, ale opakovane učiť ten mozog, že my vieme byť aj v bezpečí. Takže toto je ešte možno taká vec, že zase regulácia nervovej sústavy nie je nejaká magická technika s čarovným prútikom, prídem, odídem, mám to a už sa k tomu nikdy nemusím vraciať, to vôbec nie. Prídu vždy nejaké ťažšie obdobia v živote, kedy ja si spomeniem, že mám tie techniky, kedy ja si teraz viem posilniť, kedy ja viem môjmu telu navodiť bezpečie. A zober si, v akej dobe žijeme. Ja si myslím, že to sú techniky, ktoré ja si myslím, že viac a viac ľudí bude potrebovať. Lebo my si ani neuvedomujeme, v akom konštantnom strese my sme. A to môžeme mať pekný život, rodinu, prácu, ktorá nás naplňa a baví, ale potom si jedného dňa zapneme správy. A to už je ten proste taký podprahový stres, ktorý si myslíme, že na nás nemá efekt, ale má. Má a ukazuje nám to potom aj to telo, hej, v rôznych tých symptómoch. Takže v dnešnej dobe je extrémne dôležité mať nejaké tie techniky, ktoré mám stále so sebou.
nemusím si dávať nejakú magickú pilulku, chodiť do lekárne, vyhľadávať v kuse iba terapeuta, lebo iba terapeut mi urobí to bezpečie, kouča a tak ďalej, ale naozaj my to nosíme v tele. Všetky tie odpovede nosíme v tele a to mne príde fascinujúce, že nám to tu bolo nadelené, len nás neučili v tej škole, ako to používať. Skvělý. A kdybychom teda šli do konkrétna, abychom si byli jako terapeuti sami sobě, tak jaký třeba techniky by si mohla jako nám tady nazdílet? Tak je to napríklad technika orientácia v priestore. Toto sa používa veľakrát, ak máme klientov alebo ľudí, ktorí majú, nazvem to už, nechcem povedať, že panický atak, môže to byť aj vtedy, ale keď sa potrebujem ukľudniť a mám chvíľu času. Ja som všetky techniky tak pekne zabalila do takého online kurzu. Nazvala som to Nervové fitko a je to použiteľné na to, že kdekoľvek, kde sa nachádzam, v akomkoľvek priestore, či už v aute, či cestujem do práce, či som v MHD, či sedím vo vlaku, či čakám na deti, kým ich vyzdvihnem zo škôlky, viem nejakú techniku vybrať, povenovať sa jej 2-3 minútky a dať signál mozgu, že som OK a môžem relaxovať. Čiže prepnúť sa do takzvaného toho parasympatika, čiže do tej kľudovej vetvy nervového systému. A tá technika orientácia v priestore je len, že si na chvíľočku navnímam ten priestor, naskenujem si ho sprava doľava, kdekoľvek, kde som a pár sekúnd sa pozerám na nejaký predmet, ktorý ma zaujme. A chvíľočku len vydržím, ako náhle ma začne nudiť sa, len presuniem zrakom na iný predmet a takým spôsobom si naskenujem ten priestor. To, čo sa deje v tomto momente, je, že sa sprítomním. Ono je to veľa, vlastne to je v podstate aj technika z mindfulness, kedy tú všímavú pozornosť venujeme niečomu inému mimo tej hlavy, ktorá tam v kuse ide, si nejaké plány, vnútorné monológy a tak ďalej. To je jedna vec, ako to vieme spraviť. Dýchové techniky, je ich plný internet. Ja mám rada hlasové techniky, lebo tam zapájame aj ten blúdivý nerv, kde robíme rôzne také zvuky, ale taktiež to môže byť také jednoduché, že čakám na dieťa, ktoré idem vyzdvihnúť do škôlky a spravím si masáž ucha, že si napríklad len takýmto spôsobom chytím ucho, nadvihnem ho dohora a nakloním hlavu do opačnej strany. Môžeš si kľudne skúsiť so mnou. Skúsim. Čo to s tebou robí? A iba chvíľočku držíš to ucho, to je že zo pár sekúnd. Dáme si tú hlavu na bok a môžeme ňou aj tak trošku pohýbať. Všetko robíme väčšinou pomaly, aby si človek stihol všimnúť ten efekt na tele. A to isté môžeme skúsiť aj na tej druhej strane, že si zoberieme druhé ucho, hlavu dáme do opačnej strany. A ten krk tam zapojujeme kvôli tomu, že vlastne ten bloudivý nerv ako už začína my už ho tady? aktivujeme tým, že aj to v tom uchu je. Akákoľvek masáž ucha nám pomáha. Ono je to také, že tak príjemné, že ty chvíľu dáš tomu mozgu vlastne moment sa uvoľniť. A toto vieš robiť v taxiku naozaj kdekoľvek, pred skúškou, pred nejakým dôležitým meetingom, pred tým pódium, na ktoré ideš a tak ďalej. Čiže to sú také somatické techniky. Navnímanie si hraníc tela. Toto je tiež jedna z nich, takéto sebaobjatie, pohľadkanie sa. A trvá to sekundy. A to je na tomto krásne, že ono to trvá sekundy, ale ja keď viem, čo mám urobiť, zoberiem si 3-4 techniky po sebe, tak v podstate dávam tomu signál, dávam mozgu signál, že sa môže uvoľniť. A nie som stále v takom napätí. Jasně. Ale chápu to dobře, že to nemusí být jenom před meetingem nebo před něčím stresujícím. Já bych to těch 6 až 8 týdnů měl dělat pravidelně, tak. I když se zdánlivě cítím v pohodě, protože vlastně i tak nějak v podhloubí, dejme tomu, tam ten stres je. Presne tak. Treba to robiť nie iba, ono to nefunguje v tých situačných veciach. Jo. Akože funguje, ale je to také, že už hasím ten oheň, hej, už proste požiarníci idú. Skôr je to o tom, že ja keď si to ako keby sa naučím v tom svojom živote tieto malé techniky zapojiť do svojho života. Ráno vstanem a navnímam si, som už v strese, alebo
práve naopak sa cítim, ježiš, vôbec zle sa mi spalo, nevládzem nič, tak viem si vybrať nejakú techniku, ktorá ma buď nabudí, čiže mi dodá trošku energie, alebo ma ukľudní, keď už som v strese. Potom idem do práce, mám obedovú pauzu, príde šéfino, niečo mi povie, možno ľahko ma zirituje, tak cítim, že aha, dobre, tak popracujem teraz s tým hnevom, dám si nejakú techniku na to, ako tú emóciu vyplaviť z tela, potom skončí práca, idem domov, idem do fitka, potom sa stretnem s kamošmi, s partnerom a večer pred spaním si tiež dám 3-5 minútiek nejakej techniky, ktorá ma ukľudní, pretože už chcem ísť spať a vlastne pred spánkom je veľmi dôležité, aby sme boli v tom parasympatiku, čiže v tom kľudovom stave, čo si my zdanlivo myslíme, že si navodíme Netflixom a nejakou zábavnou thrillerovou, hororovou ságou, ktorú práve pozeráme. Ale vôbec to tak nie je. Skôr sa potrebujeme venovať tým aktivitám, ktoré sú toho kľudového proste na tých váhach toho kľudu, lebo my aj napríklad, keď pozeráme ten Netflix a myslíme si, že my relaxujeme, náš mozog nevníma, že čo je realita a čo nie. Čiže nám sa zapínajú v tele pri nejakom akčnom thrilleri všetky tie stresové reakcie. Niečo sa tam deje, bože, ako to dopadne, a už mám adrenalín, kortizol. A potom sa divím, že prečo neviem ísť spinkať. Alebo scrollujem sociálne siete. Tam je strašne veľa emócií, ktoré ma vedia chytiť pred spánkom, alebo tém, alebo niečoho, čo ja viem otvoriť, čo ma skutočne nedá do toho parasympatika, ale práve naopak. Yeah. Takže ono to je dôležité sa naučiť takú rutinku. Kedy počas toho dňa si viem naordinovať sám sebe nejakých pár techník, kedy viem byť v tom kľude. A my tých situácií a momentov, kedy to môžeme urobiť, máme strašne veľa. Nie sú iba situačné, naozaj sú také, že keď to chcem zregulovať, treba mi myslieť na to, že to budem robiť tých 6 až 8 týždňov pravidelne, lebo si vytváram, ako keby budujem novú neurónovú dráhu v mozgu, nový zvyk. A ono, čo sa potom začne diať, je, že človek sa naučí tie fyzické cvičenia, už sa mu ruky budú blížiť k tej tvári, že si ide tuto takto pomasírovať sánku a už ruky sa ani nechytia tej tváre a už sa človeku začne zývať. Bo moje telo už vie, že ja idem preňho urobiť niečo, kde je v kľude. Takže ja takýmto spôsobom ako keby aj učím to telo, ako sa ukľudniť. To je hezký. A je to, poslouchal jsem jeden podcast, teďka mám pocit, že se jmenuje Matthew Walker, je to jako expert na spánek a právě přesně tam říkal takový maličkosti, který třeba lidem nejsou úplně jako intuitivní, ale že i třeba ta četba před spaním, když to není teda horor, ano. Ale prostě je taky jako otázka, jestli si třeba vzít tu detektivku, nebo prostě si radši pustit nějakou relaxační hudbu, presne že tak. Tam jsou tyhle ty niance. No. Ja hovorím ľuďom, nech si nájdu jednobunkovú literatúru, takzvanú, že naozaj o nič nejde, nič sa tam nedieje, nič ma nerozhodí. Ale napríklad ty si povedala, že také maličké veci, o ktorých ľudia nevedia. Keďže som spomenula tú neurocepciu, čo je schopnosť skenovať prostredie našej nervovej sústavy a na základe toho vyhodnocovať, či to prostredie je bezpečné alebo nie. To je proste evolučná záležitosť, ktorú musíme mať, aby sme vedeli, keď ideme okolo niekoho na ulici, že či sa môžem na ňo pozrieť alebo mám utekať. A my to máme aj doma. Napríklad pre ľudí, ktorí majú problém so spánkom, ja stále hovorím klientom, že si treba upraviť aj tú miestnosť, v ktorej spíš. To znamená mať prírodné farby, mať poriadok, pretože chaos a neporiadok môj nervový systém vyhodnotí ako hrozbu. A mne sa môže zdať, že však ale prosím ťa poriadok, že to je iba pre hlupých ľudí. Inteligent sa v chaose vyzná. To som zvykla ja hovoriť mamke, keď som bola násročná a bol bordel v izbe. Ale čo to robí, je, že podvedome to vytvára stres. Čiže naozaj mať miestnosť, v ktorej je málo predmetov, zavreté skrine, nie je tam tá stolička s tými prehodenými x-1000 bundičkami, tak to vytvára vlastne to bezpečie na úrovni mozgu a to sa všetko deje podvedome. A my si myslíme, že to nemá efekt, ale má to obrovský efekt a poznám veľa ľudí, ktorí keď majú problém so spánkom, im stačí zmeniť aj zariadenie tej spálne
alebo naozaj sa držať nejakých takýchto jednoduchých rád a ten spánok sa zlepší. Takže to je normálne fascinujúce, ako náš nervový systém on sa nás stále snaží držať bezpečí. Ako na to bol vymyslený, čiže on bude skenovať, či my chceme, alebo nie je to prostredie. To je hezký, to jsem rád, že jsme došli takhle ke konkrétním typům i k tomu spánku. V tom období těch 6 až 8 týdnů máš pocit, že je i důležitý jako jedinec sám vůči sobě nějak budovat soucit? Súcit je jedna z techník a jedna z obľúbených techník aj tej somatickej psychológie. Lebo my sme veľakrát tak naučení, že keď sa nám niečo deje na tele, čo väčšina mojich klientov príde vtedy, keď ich vlastné telo ako keby podrazí, to nazvem. Že ja som tu, hej, veľký CEO, budujem, rodinu mám, kde potrebujem fungovať a zo dňa na deň sa mi niečo stane, príde nejaká choroba, nemám energiu zrazu vykonávať tie veci a všetci títo ľudia majú pocit, že ich zradilo telo. Že kto to tu vlastne riadi, keď teličko mi jedného dňa nevie sa postaviť z tej postele. A v tomto bode je veľmi dôležitý ten súcit voči sebe, lebo ja som sa môjim konaním a správaním dostala do tejto situácie, čo každému príde, je jasné, v tomto bode. Ale nevadí, viem to napraviť. A ten súcit v podstate je veľmi spojený aj s nervovou sústavou, lebo je taká vetva nervovej sústavy a toho blúdivého nervu, ktorá má za úlohu, sa to volá, že systém sociálnej angažovanosti. To je napríklad to, ako my čítame mimiku, ako vieme sa s niekým spojiť, ako viem vyhodnotiť, či to je bezpečná, nebezpečná osoba, na základe čoho funguje aj koregulácia s druhou osobou, čiže chce sa mi socializovať, chce sa mi niekomu pomôcť. A toto nám funguje vtedy, keď máme zdravú nervovú sústavu. Lebo nám to nefunguje vtedy, keď si prejdeme nejakou traumatickou udalosťou. Teraz nechcem povedať nefunguje, už som spravila jedno také faux pas v podcaste, že nefunguje. Nie je to tak, že to nefunguje a odíde to. Je to, že na čas, kedy naša nervová sústava je v strese, sme odpojení od tejto schopnosti. Čiže nevieme veľmi dobre vyhodnotiť tie veci. Nechceme sa veľmi socializovať. Chceme sa doma zatvoriť v izbičke a byť o samote. A treba sa len uvedomiť, že to nie je teraz, že to je tak, ale že je to menný stav, ktorý ja viem zmeniť, keď začnem s tou nervovou sústavou pracovať. Môžem ho zmeniť tak. A vtedy, keď nám funguje tento stav z tej sociálnej angažovanosti, my sme v takzvanom, sa to volá, že ventrálno-vagálny stav nervovej sústavy. To je v podstate to, z čoho vychádza celé toto učenie, tá polyvagálna teória od Stephena Porgesa. A je to stav, kedy vieme cítiť bezpečie, kedy sme vo flow, kedy máme také tie momenty, že to, čo robím, má zmysel, také keď sa vyškriabem na nejaký krásny výhľad a mám taký ten, bože, to je krásne. Toto je ten stav, ktorý my potrebujeme zažívať denne viac a viac a vieme ho navodiť si, napríklad aj súcitom, aj úsmevom. Vnútorný úsmev je napríklad krásna tiež somatická taká vedená meditácia, kedy ja pracujem s blúdivým nervom, ale vo vnútri svojho tela. Že si len predstavujem ten úsmev napríklad. Že si len zavriem oči a skúsim si predstaviť, že sa teraz usmievam, čiže určite mi pôjdu hore kutiky, tuto oči, tie vonkajšie viečka, čo sa nám deje pri úsmeve, že sa tak trošku akože nadvihnú a tiež si predstavujem, že tam, kde mi začína jazyk, čo je mimochodom miesto, kde mám ten blúdivý nerv, tak ten úsmev si predstavím až v tomto mieste. A touto vizualizáciou si ja viem ako keby poštekliť ten blúdivý nerv a navodiť si tento stav. Takže ty si sa pýtal na ten súcit, ja tu hovorím o x iných veciach, ale je to veľmi ruka v ruke s tým, pretože my keď nám funguje tá nervová sústava ako má, my sa k tomu vieme dostať, k tomu súcitu. Veľa ľudí to nevie a nie je to preto, že by v nich neexistoval, alebo že ich to niekto nenaučil. Je to preto, lebo je človek odpojený dočasne od tohto stavu. Takže... Jo, chápu.
Já to tady mám jako samostatný téma, tu empatii, ale říkám si, jestli to i zdánlivě taky nesouvisí nějak s tím soucitem. Myslíš si, že je to nějaká vlastnost, na který my můžeme pracovat, nebo je to jenom vrozený ta empatie? To je dobrá otázka. Ja by som možno dala jednu takú zaujímavosť, čo som zistila na ceste seba poznania, a to je, že vieš, niektorí ľudia majú pocit, že vedia načítať miestnosť. Vždy vedia, čo druhý cítia. Že sú ako takí hypersenzitívni na podnety. A ja som bola jeden z týchto ľudí. Možno je to aj preto, prečo som išla študovať psychológiu, lebo som si myslela, aký mám skvostný dar, hej, a že to treba využiť. Ale čo som zistila pri štúdiu nervovej sústavy je, že veľakrát tento stav majú ľudia, ktorí v rámci tej vzťahovej väzby majú tú úzkostlivú vzťahovú väzbu. To znamená, že človek vyrastal v domácnosti, kde napríklad rodič nemal nejaký akože spôsob výchovy, ale výchova prebiehala na základe jeho aktuálnej nálady. Takže jedenkrát človek shodil pohár s kávou na zem, tak sa nestalo nič, druhýkrát bola katastrofa. Čiže dieťa nemalo si ako vyhodnotiť vlastne to svoje správanie. A takýmto ľuďom sa vyvinula vlastne taká ako keby tá volá sa to, že hypervigilantná aj myseľ, že teraz skenujem veci a správam sa podľa toho, aby dobre bolo, aby bol mier. A preto si viem ja naskenovať aj tých druhých ľudí, ich emócie, ich pocity a tak ďalej. A teraz nehovorím, že všetci ľudia, ktorí toto vedia, musia byť nejako pokazení z detstva, nechcem to, aby to tak vyznelo, ale veľakrát to človek vníma ako nejakú cnosť, pritom to môže byť iba súčasť nejakého jeho vývoja a možno nie úplne zregulovanej nervovej sústavy. Lebo nie je cieľom, dneska sa veľmi akože ľudia používajú tí vysokocitliví ľudia, že je to taký akože teraz pojem, že sme to všetci, neviem chodiť medzi ľudí, je tu negatívna energia, je mi zle z toho, neviem chodiť do nákupného centra, je tam divné osvetlenie a tak ďalej. A ja som kedysi patrila medzi tých ľudí, čo sa vyhýbal davom a tak ďalej, lebo som mala pocit, že každú jednu emóciu a každého nejakého divne vyzerajúceho pána v MHD, tak mi je z neho zle. Ale bolo to iba preto, lebo som mala veľmi dysregulovaný nervový systém v tej dobe, len som o tom nevedela. A ja som si vtedy nahovorila, že bože, ja som teraz taká citlivá, ja tu viem navnímať všetko, celé moje okolie a tak ďalej, ale v podstate, keď som si dala dokopy svoju nervovú sústavu, toto celé odišlo, čo znamená, že môžeš začať žiť normálny život, kde ti nie je zle, keď ideš do nákupného centra, alebo na koncert, alebo MHD niekam. A bol to pre mňa veľký aha moment, aj v rámci toho, že keď si myslíš, že to je tvoja cnosť versus keď pochopíš, že nie, to je len dysregulovaná nervová sústava a aký môže byť život potom. Preto ja aj ako by som chcela motivovať tých ľudí, ktorí s týmto majú problém alebo sú ešte v tej fáze, že si myslia, že to je super cnosť, že ono to vie vyzerať inak, keď si človek dá dokopy tú svoju nervovou sústavu. To je další věc, co jsi řekla, co jako se mnou úplně zarezonovala. I ten vlastně workoholismus a perfekcionismus, že to přesně není ta ctnost, jak to hodně lidí bere, i stejně jako ta empatie, ale že to může být jenom ta dysregulovaná nervová sústava. A teraz nie je empatia, že neviem sa vcítiť voči emócii druhého, ale že ma to nevtiahne, nepohltí. A keď za mnou príde niekto, kto má problém, čo vieš, terapeuti, kto za tebou chodí? No ľudia s problémami. Nechodia ti hovoriť, aké super majú životy. Yes. Čiže je dôležitá miera toho, že ty máš tú empatiu, ale neberieš si to domov. Ako taká špongia. A je naozaj, ja som v tom austrálskom kurze sedela s kopou vyhorených terapeutov, s rôznymi veteránmi povojnovými, s hasičmi a s ľuďmi, čo majú takéto zamestnania, ktorí to nezvládli. A mali dysregulovanú tú nervovú sústavu. Čiže ono to nie je hanba, keď je človek v pomáhajúcej profesii a stane sa mu to, akože dá sa s tým pracovať. Jasne. Aj keď nie je v pomáhajúcej profesii, dá sa s tým stále pracovať. Myslíš si teda, ty už to teda nakousla, že vlastně si tam zregulovala sama v sobě tu nervovou soustavu a tím, i když ty si se teda sklidnila víc v sobě,
tak si byla schopná víc a líp naslouchat těm lidem? To je jedna vec, áno. Vieš, čo sa mne stalo, je, že viem lepšie počúvať tých ľudí. Nevnímam rozdiel v tom, že vcítiť sa, nevcítiť. Myslím si, že to je úplne, to mám takisto ako predtým. Okay. Vnímam ale rozdiel v tom, že nad tým nerozmýšľam potom, že mám taký ako keby odstup, že to viem rozlíšiť. Toto je iný človek, toto som ja. Predtým to bola taká gúča spojených divných emócií, hej, husenková dráha, kedy človek si doniesol domov niečo, čo nie je jeho. Hej, potom nad tým ešte rozmýšľal a tak ďalej. A tiež si myslím, že ono to má dopad zregulovanej nervovej sústavy nie len v tom, ako ja sa správam voči druhým, ale aj voči tomu, ako ja vnímam pokoj a kľud v živote. Dám taký príklad, mne sa extrémne spomalila chôdza. Ja som kedysi chodila ako normálne taký, tie hračky, hej, čo sa natočia, na tom chodia. A nestíhal mi pes, proste nestíhal mi nikto na ulici. A to, ako som zistila, že je tá nervová sústava zregulovaná, je aj pohyb, ktorý ty v živote vykonávaš. Tiež som robila vtedy viac také dynamickejšie kardio, hej, veci, kde bol akože také tie hit, poďme rýchlo, musíme páliť. To sa tiež zmenilo. Ja mám teraz ako pohyb, že máš tú chôdzu, hej, a potom máš pilates. Čiže ono od pohybu cez spánok, cez to, ako tráviš voľný čas, cez to, ako sa správaš k druhým a cez to, ako človek robí rozhodnutia, tak sa naozaj vie zmeniť veľmi veľa vecí v tvojom živote, keď si zreguluješ nervovú sústavu, pretože ono je to celé prepojené. A viem, že mňa ľudia navštevujú hlavne kvôli tomu, že mám symptómy na tele, lenže ten benefit, ktorý oni potom majú, keď naozaj mesiace spolu buď pracujeme, alebo oni si zregulujú tú nervovú sústavu, je ďaleko väčší, ako oni očakávali na začiatku. Ale o tom sa ako ťažko hovorí, keď to človek nezažije. Rozumiem. Len som chcela dať nejaké také príklady. Ešte poviem na margo rozhodovania, čo má nervová sústava spoločné s rozhodovaním. Ja keď som v strese, permanentnom, dlhodobom, v krči, hej, tak to žijem a myslím si, že to je OK a normálne, tak ja nemám kapacitu vidieť možnosti, lebo ja mám tunelové videnie vtedy, lebo ja sa potrebujem zachrániť. Hej, čiže som v tom survival mode, čiže boj o prežitie a riešim iba toto. Vtedy nevidím žiadne možnosti, nevidím ľudí, ktorí mi môžu pomôcť, nevidím nič. A v podstate, keď si zregulujem tú nervovú sústavu, mne sa ako keby ten lievik, hej, ten tunel sa začne zväčšovať a ja začnem naozaj skutočne vidieť aj to, čo je okolo mňa. Čiže moje rozhodnutie nerobím z bodu stresu a stiahnutia, ale robím to z bodu bezpečia, ktoré ja viem vytvoriť v mojom tele. A vtedy sa dejú tie najväčšie veci v našom živote, že si človek začne vyberať inak. Príležitosti pracovné, ľudí okolo seba, možno niektorí odídu, noví prídu, lebo začne byť vnímavejší na tie podnety. Hej, aj na tie možnosti okolo. A to ja osobne vnímam ako ten najväčší benefit tej práce s nervovou sústavou. Nie len to, že sa nám lepšie spinká a funguje nám hormonálny systém, všetko dôležité veci, ale na ten život. Toto ja osobne vnímam ako taký najväčší dar toho celého, že človek začne robiť iné rozhodnutia v živote. A to je veľmi dôležité pre tých ľudí, ktorí majú pocit, že sú zaciklení v niečom. Že prešľapujem tu na mieste, 10 rokov robím sebarozvoj, furt to isté sa mi dookola stáva, točí, stále ten istý problém, ten istý človek, len má iné meno. A keď chcem z tohto vystúpiť, tak možnosť je tá, že keď si dám väčšiu kapacitu v tom tele, v tom nervovom systéme, tak budem mať možnosť urobiť ten krok. Lebo už to nebudem robiť z bodu strachu, stiahnutia alebo nejakého toho, hej, že som obeť a teraz nemôžem si to dovoliť a rôznych týchto vecí, v ktorých sa vieme zacykliť. Jasně. To je hezká myšlenka nakonec, to je hezký zakončení, ale chci se tě ještě zeptat, jestli bys tam něco dodala, nebo je něco konečného, co bys chtěla, aby si lidi odnesli z tohoto povídání? Ja by som chcela len tak inšpirovať ľudí k tomu, aby naozaj, keď sa motajú v sebarozvoji,
chodia na terapie, to je všetko super a potravu pre mozog je treba, ale aby zaradili aj niečo, čo pracuje cez to telo. Aby všetky tie zmeny a aha momenty, na ktoré prídu, mohli reálne aj stelesniť a k tomu nám pomôže tá regulácia nervovej sústavy. Tých techník je neskutočne veľa dneska už, takže máme ich k dispozícii. A hlavne ich nosíme v sebe. Jo. Perfektní, díky za tvůj čas a za rozhovor. Nie, ďakujem. Poslouchali jste Progress Talk. Děkuji, že jste si poslechli další epizodu Progress Talku a podpořte růst tohoto kanálu tím, že dáte like, odběr či komentář.